Zdalo sa, že táto realizácia nemá konca, no evidentne sa k nemu blížime. Pretože vysadené kamenné kapsy dostávajú svoju finálnu podobu. Kôru nepoužívame často, pretože je to síce príjemný organický materiál, ale predsa, poďme k sebe úprimný, zvetráva, čiže každý rok ju treba doplniť. A čo je horšie, keď trocha vyschne, vietor ju rozfúka. Ale v tomto prípade, keď už to máme také kamenné, tak sme sa rozhodli, že predsa tú kôru dáme. Má tu svoju arómu, atmosféru. A hlavne tu sa nemusíme báť, že to asi vietor rozfúka, pretože je to chránený svah. A najvyššie, kôrou nastíľame také akési koje v tom skalnatom brale, čiže sú ako keby pod úrovňou terénu tie rastlinky. Tým pádom aj tá kôra a nebude tak vystavená pôsobeniu vetra. Takže dúfam, že tu nejaká veľká veterná erózia nebude a kôra zostane tam, kde má byť.